right. It's my first time in Košice. I really like it so far. I think the event is cool. People are cool, and really looking forward to party with all you guys later on. Here in Košice is a great event. This is a great event when we are doing all the things really, really best. And one thing to all the people around: don't be afraid to fail. Fail better and fail faster. V tejto skvelej rodinnej atmosfére chalani makajú na svojich nápadoch a budú svoje startupy. To je všetko. Toto je najlepší event tohto roka v Košiciach. Lepší už nebude. Chcel som sa to vyskúšať tu na v Košiciach, lebo tu je menej ľudí. Leto sa mi to celkom páči, sú tu zaujímaví ľudia, zaujímaví mentori, zaujímaví investori, zajtra tu budú tiež. Prečo som sem prišiel? Lebo mi začali dochádzať nápady, keď sa vám priznať, a toto považujem za veľmi inšpiratívne a motivujúce podujatie a nakopl ma to k ďalším výsledkom. Musí to byť čím jednoduchšie. Dobre? Vlastne takéto akcie ma naučia, ako sa správať v tíme a možno aj ako viesť ľudí. Preto mám rád tieto akcie. No, dejú sa tu veci. Pracuje sa tu tieto dve veci. Takže náš tým ťažko pracuje. Hľadáme nové nápady, vylepšujeme náš produkt a sme radi, že tu môžeme byť, lebo... Super ľudia, super akcia, super nálada, tvorivá atmosféra. Čiže Startup Weekend Košice je 54-hodinová akcia, kde sa z podnikateľskej myšlienky stáva realita. Prečo som tu? Na startupe. Startupy sú výborná príležitosť, ako získať nové kontakty, nových ľudí do týmu, ako rozbehnúť vlastný biznis. To sa mi na tom páči. Nesedím doma pri počítači, nehrám Counter-Strike, ale robím užitočné veci. Začnime mladým ľuďom vytvoriť niečo reálne, prenieť svoju ideu do reálneho sveta, vytvoriť nejaký startup. Počas jedného víkendu spoznať nových ľudí a skúsiť niečo nové a možno dobiť svet. Skúsenosti do budúcna, možno pre ten reálny biznis, a keď nie, minimálne pre spoluprácu s ostatnými a podobnými a projektami alebo nejakými kreatívnymi ľuďmi. Ako aj ja mám pocit, že som sa ocitol v dobrej spoločnosti cez tento víkend.